As a newly educated teacher, the salary in Slovakia is about 4,500 Danish krona. Do you think it is enough for an EU country? I think that's just terrifying. Platy slovenských učiteľov sú výrazne pod priemerom ľudí s vysokoškolským vzdelaním, nehovoriac o porovnaní s inými krajinami. Ročné hrubé mzdy začínajúcich učiteľov sú na chvoste rebríčka iných vyspelých krajín. Aj napriek tomu je tu množstvo učiteľov, ktorí to nevzdávajú a denne sa usilujú o to, aby deťom odovzdali základnú gramotnosť. Bez nich by bol náš život plný chýb. Preto sme sa ako operátor, ktorý sa hrdo podpisuje pod claim, pretože nám záleží, rozhodli na Deň učiteľov premeniť náš web na Červené more, aké sme si mnohí kedysi nachádzali v diktátoch. Túto message sme na webe za jediný deň ukázali takmer 20 000 ľuďom a pokračovali sme naprieč našimi všetkými socials kanálmi, kde sme získali takmer 240 000 impresí a 53 000 interakcií za jediný deň. V komentároch sa nám podarilo vyvolať vlnu nostalgie a vďačnosti. Ale hlavne sme aspoň na jeden deň vzdali hold učiteľom, ktorí stoja za formovaním ďalších generácií, pretože nám záleží.